Tak zase v takom trochu slabšom svetle, ale predsa pred asi minútou mi na facebookovom profile Coolgear jeden chalán pripomenul, že vlastne mám nôž Akron a nie také ako priateľka, leží jej na stole už poriadne dlhú dobu. Ešte v podstate ani nebol nikde von. Ja som jeho kúpil predčasom skôr z takej nostalgie, kvôli tomu, že tento nôž som predčasom vlastnil pred veľmi, veľmi, veľmi dlhým časom. A mám na celkom dobré spomienky. Nie je to nič úžasné, nič fantastické. To púzdro je jednoduché, nylonové, mäkké, s takou plastovou vložkou, ktorá je celkom dosť užitočná. Dúfam, že to aj v tomto svetelku bude vidno. Niekedy šla tá vložka vyťahnuť, no táto nejde. Možno sa s tým niekto medzi tým pohral. Takže ten nôž je vo verzii Tanto, predáva sa aj s klasickou čepelou. Mne nejako viac to tamto sedí. Možno ste si aj všimli, že ja som na tie tamto nože trošku dosť zaťažený. Čo sa týka tej spoločnosti Akron, mali by to byť Češi, ak sa nemýlim. Keď na Facebooku sa objavilo, že by to mala byť slovenská firma. Neviem, ja mám za to, že je to český výrobca, kľudne ma opravte. Používajú klasickú uhlíkovú oceľ. Tu sa píše, že stainless. Na krabici vzadu je, že 440. Možno, že to nakoniec nebude ani jedno z toho. A dosť na tom tie nože sú veľmi masívne. A keď som si ho vtedy prvýkrát kúpil, tak som si ho kupoval práve kvôli tomu, že bol väčší, masívny. Tá rukoveď je vzadu taký jednoduchý plast. Má to však také gumové gripy. Vpredu aj túto nejakú opierku na palec. Celkovo je taká masívnejšia, takže sa veľmi dobre drží. Teda neurčite. Zaštita je taká pomerne jednoduchá, svoj účel určite splní. Celkovo ten nôž má celkom slušné spracovanie, povrch čierny je len farba, časom zlezie dole. Ja som tým svojho času prerážal dvere a tam zlízla farba, na moje veľké prekvapenie. Každopádne pre nenáročných užívateľov určite stačí niekde na vonku na nejaké outdoorové aktivity. Nejaké veľmi ostré to nie je. Možno by sa s tým dalo niečo urobiť. Ja som sa s tým nehral. Vyskúšame. No, 0 bodov nehrozí. A možno o pár sekúnd spravím druhé video, čo asi urobí Spiderko s tým mojim ochopením. Takže nôž Akron Tanto v čiernej farbe.